Čiara horizontu. Fascinuje ma miesto, kde sa obloha stretá s morom. Čiara horizontu. Nad ňou sa vznášajú čajky, lietadlá a oblaky. Pod ňou je voda plná žralokov, chobotníc a smrtonostných medúz. Ale možno to aj obrátiť. Hore uragány, smršte, cyklóny, búrky, čmárajúce blesky. Dolu delfíny, čarovná útesová bariéra, tíž podmorských hlbín. Hore nie je len dobro a dolu nie je len zlo. Ani Boh nie je hore a diabol nie je dolu. Aj Boh, aj diabol sú všade a vo všetkom. Prenikajú do podstaty vecí, vniknú až do duše človeka a človek volí Boha alebo diabla. Boha mám rád. Ale na čo je diabol? Aby vznikol priestor pre slobodnú vôľu? Slobodná vôľa ma priviedla sem. Hladím na čiaru horizontu a neviem sa vynadívať.